večer, milí naši diváci. Dámy a páni, členovia víťazného tímu Danka Barteková a Ľuboš Michel. Vidím, že tu ale trošku nám tu horia vášne, nie? Mám taký pocit. Ja sa nechcem chváliť, ale myslím, že tu máme dosť zlatých medailí, takže... Atmosféra hustneš. To by nebol ja, keby niečo nepovedal. Milimeter, ktorý mu zoberieš, tak to je hneď automatický protest. Nenechajte si újsť pokračovanie novej športovo-zábavnej show RTVS. Tak určite. V premiére v útorok o 20:30 na Jednotke.